Ako si dopestovať zdravú zeleninu bez rýľovania, okopávania a zbytočného polievania. Napísal Bohuš Budaj, kapitola 1. Od predzáhradky k záhrade v súlade s prírodou. V tejto kapitole sa dozviete, dopestovať zdravé potraviny neznamená narobiť sa v záhrade. Ktorým smerom prírodného záhradkárčenia sa vydať? Džungľa v predzáhradke. Bol som hladný, Katka mi teda spravila niečo pod zub. Už som sa chystal do toho pustiť, keď vraví, ešte počkaj. Vybehla do predzáhradky a doniesla drobnučké rajčiny, malé ako bobuľky hrozna, vynikajúcej chuti. Boli to divé rajčiny. Rástli v predzáhradke do dĺžky hádam aj viac než 2 metre. Opierali sa samé o seba a o okrasné kríky. Katka ich nesadila, nepolievala, neokopávala, neformovala, iba z nich oberala plody. Neskôr, keď som sa k nej nasťahoval, som s úžasom pozoroval, čo sa dá spraviť na úzkom páse pôdy v centre mesta pred nájomným domom. Katka bývala na prízemí a keďže obyvateľstvo domu už zostarlo a o okrasnú predzáhradku sa nikto nestaral, spravila si tam svoje kráľovstvo. Zasadila jablone, lieskové orechy, nechala vyrásť náletovú slivku a čerešňu. Pod stromami rástol aj voňavý tymián, medovka, meta, pažítka a jahody. Z miesta, kam hádzala zvyšky z očistenej zeleniny a ovocia, samé od seba vyrástli tekvice Hokkaido. Ťahali sa po jabloni do výšav a zastavovali okolo idúcich, ktorí obdivovali nevšedný, ovocný strom. Dokonca tam z vyhodených jadierok vyrástol aj melón. Vo veľkých črepníkoch umiestnených v záhrade rástli papriky a rajčiny. Celé to bolo odolnejšie voči suchu než rastliny v okolí, no ak bolo príliš sucho, bolo treba polievať. Katka nepolievala vodou priamo z vodovodu. V kuchyni používala biologické prostriedky na umývanie riadu, vodu z umývania zachytila a použila v predzáhradke. Podobne to bolo aj s vodou z vane. Stačí sa rýchlo osprchovať a až potom si napustiť vaňu a polebediť si v nej. Po kúpaní zostala vaňa naplnená vodou bez šampónu a mydla, bola teda vhodná na polievanie. Táto malá predzáhradka bola pre mňa úžasným laboratóriom. Veľkým prekvapením sa pre mňa stalo miesto pod kríkom, schované pred pohľadmi okolo idúcich. Hádzali sme tam rôzne zvyšky z čistenia zeleniny a ovocia. Najväčší podiel mali ovocné šupky, napríklad z melóna. Nahromadila sa tam riadna kôpka. Na jeseň tam nezostalo nič. Príroda to dokonale spracovala. Mikroorganizmy, dážďovky a slimáky sa postarali o premenu organických zvyškov na výživu rastlinám. Predzáhradka pred prízemným bytom trochu pripomínala džungľu, no napriek tomu už z diaľky lahodila oku. Na rozdiel od ostatných vyprahnutých predzáhradok bola plná zelene. Na okraji pri chodníku bol hustý rad kvetov. Najkrajšie z nich boli cínie a práve pri nich sa chcem na chvíľu zastaviť. Katka ich veľmi chcela. Semená zohnala niekde z odkvitnutých rastlín. Keď vyklíčili, chránila ich pred suchom hojným polievaním. Niekoľko kusov na konci predzáhradky sa schovávalo v poraste iných kvetov a tie si nevšimla. Tieto zabudnuté jedince bez zálievky nielenže vyrástli, vzrastom a krásou predčili tie polievané, ale boli aj oveľa odolnejšie. Keď sme pár dní neboli doma, väčšina polievaných cínií vyschla. Bolo to pre mňa prvé stretnutie s paradoxom polievania. Celé sa mi to vyjasnilo až sledovaním prednášok Borisa Bublika. Často vravieval, nerobte z rastlín narkomanov čakajúcich len na ďalšiu dávku vody. Fascinujúce. K láske k permakultúre som sa dostal cez lásku ku Katke, prostredníctvom malej chutnej rajčinky. Spolu sme vysiali v predzáhradke trávnik, aby nikde nebol ani kúsok holej zeme, zasadili sme ďalšie stromy, mandľu a figu. V predzáhradke sme oddychovali, pili kávu, čaj, besedovali so susedmi a okolo idúcimi. A boli by sme uprostred mesta gazdovali až doteraz. 10 árov. Ajajaj, to máte na robotu dosť. Deti rástli a byt sa pre nás stal príliš tesný. Predali sme ho a kúpili si dom v okrajovej štvrti mesta. Kritériá pre náš nový príbytok spĺňal zhodou okolností dom s 10 árovou záhradou. 10 árov. Ajajaj, to máte na robotu dosť, strašili nás skúsení záhradkári. Nasťahovali sme sa v lete. Prác okolo samotného domu bolo vyše hlavy, nebol čas na záhradu, tak sme si s tým ani nelámali hlavu. Keď Katka išla variť zemiaky, zistila, že už majú riadne klíčky. Nebudem ich variť, dajme ich niekam do zeme, vraví. Odhrnul som burinu a zasadil som ich. Bolo to v polovici augusta, potom sme na ne celkom zabudli. V októbri ich ošľahol prízemný mrázik, vňať klesla k zemi.
Prišiel čas ich vykopať. Neboli príliš veľké, ale bola to naša prvá úroda v novej záhrade a pritom bez rýľovania, okopávania a kopcovania. Po večeroch som začal študovať videá a texty o permakultúre. Chcel som sa pripraviť čo najlepšie na jar. O všetky objavy o pestovaní delil s Katkou, ktorá toho veľmi rýchlo začala mať dosť. Nehovoríš o ničom inom, len o permakultúre, už o tom nechcem počuť ani slovo, povedala. Možno to povedala miernejšie, ale zmysel bol ten istý. Napokon sme zistili, že naše plány so záhradou sa nezhodujú. Ona chcela robiť veci intuitívne, skúsiť klasické záhradkárčenie. Našli sme jednoduché riešenie 10 árov, pozostávalo približne zo 6 árov bývalého vinohradu a 4 árov záhrady. Dohodli sme sa, že ja budem pestovať v bývalom vinohrade a Katka v záhrade. Tento zdanlivý rozpor sa nakoniec ukázal byť veľmi užitočný. Poľnohospodárstvo v súlade s prírodou. Že to bude permakultúra, bolo úplne jasné. Ktorý smerom sa ale vydať? Svojím prístupom k pôde a pestovaniu ma oslovili viacerí guruovia permakultúry ako napríklad Masanobu Fukuoka, Sepp Holzer či Jeff Lawton. Každý má svoje osobitné postupy, svoj vklad do permakultúrneho pestovania rastlín, no všetci dodržiavajú približne rovnaké zásady, aké formuloval Masanobu Fukuoka v knihe Revolúcia jednej slamky, 1975. 4 princípy prírodného poľnohospodárstva podľa Fukuoku: nekultivácia, to jest žiadna orba alebo obracanie pôdy. Nepoužívanie žiadnych umelých hnojív ani vopred pripraveného kompostu. Neodstraňovanie buriny kultiváciou alebo herbicídmi. Nezávislosť od chemikálií. Nerýľovať, neokopávať, nepostrekovať, najťažším prácam v záhrade sa dá vyhnúť nielen bez újmy rastlinám, ale naopak v ich prospech. Masanobu Fukuoka, Jeff Lawton a Sepp Holzer, všetko boli alebo sú skvelí chlapíci s dlhoročnými skúsenosťami a skvelými výsledkami. Prvý bol z Japonska, druhý z Austrálie a tretí síce žil tu za rohom, no v absolútne odlišných podmienkach ako prevažná väčšina Slovenska. Od Fukuoku sa môžeme dozvedieť, ako vypestovať skvelú rýžu, od Lawtona sa zasa dozvieme veľa o pestovaní exotickej zeleniny a ovocia, Holzer nám radí, ako vybudovať záhon v horských podmienkach Alp. Ani jeden z nich nemá skúsenosti s pestovaním zeleniny nášho pásma v podmienkach nížin, údolí a pahorkatín Slovenska. Obstojne ovládam ruštinu. Pri hľadaní informácií na internete som narazil na Borisa Bublika, rusky hovoriaceho Ukrajinca, ktorého systém záhradníčenia v súlade s prírodou mi hneď učaroval. Boris Bublik vo svojich knihách a prednáškach otvorene hovorí o ceste plnej omylov, ktorou si prešiel, a to v podmienkach, podobných našim. Záhradkárčeniu sa venoval 26 rokov, je autorom a spoluautorom kníh ako Záhrada bez problémov, V záhrade dôverujeme prírode, Vaša záhrada, netradičný prístup k tradičným veciam, O záhrade pre šetrného a lenivého, Budujeme záhradu v súlade s prírodou a ďalšie. Konečne som našiel to pravé orechové, systém záhradkárčenia Borisa Bublika, v centre ktorého je príroda. Hoci Boris Bublik zomrel v roku 2018, jeho systém zostáva živý, nepotrebujeme sa ho pýtať, ako by riešil to a to, každá nová vec sa posudzuje z hľadiska súladu s prírodou. Systém mal premyslený s precíznosťou matematika. Bol to totiž ukrajinský matematik a profesor. 5 zásad poľnohospodárstva v súlade s prírodou podľa Borisa Bublika: žiadne hlboké spracovanie pôdy. Pôda musí byť zakrytá organikou. Žiadna chémia. Intenzívne sadenie rastlín. Žiadna ťažká práca. U Fukuoku ide v podstate o 2 princípy: nezasahovať mechanicky do pôdy a odmietnúť akúkoľvek chémiu. Oproti tomu Bublik pridáva ešte starostlivosť o pôdu mulčovaním a intenzívnym sadením rastlín. 5. bod: odmietnutie ťažkej práce nerátam, pretože Fukuoka je priekopník odmietnutia zbytočnej práce v záhrade, akurát to nedal do princípov prírodného poľnohospodárstva. Fukuoka v knihe Revolúcia jednej slamky radí pestovať zeleninu polodivým spôsobom medzi burinou na voľných pozemkoch, brehoch riek či opustenej pôde. Toto je pre slovenského záhradkára nevhodný spôsob. U nás sa zelenina pestuje na malých plochách, často len niekoľko desiatok metrov štvorcových plochy, okrem toho nemáme dostatok dažďov na to, aby zelenina rástla úplne sama. Naproti tomu Bublik otestoval niekoľko druhov záhonov, ako je záhon Ousinského či záhon Rozuma, ktoré kondenzáciou vody zo vzdušnej vlhkosti výrazne znižujú nároky na vodu.
Navyše záhon rozuma zásobuje rastliny komplexnou výživou. Celkovo záhon rozuma, ktorý Bublik propagoval, spĺňa všetky kritériá poľnohospodárstva v súlade s prírodou. Produktívne hrebene záhona sa neríľujú a neokopávajú, rastliny sú na nich nasadené nahusto, lebo majú dostatok výživy z výživového žľabu, produktívne hrebene sú zamulčované a chodníky sú posiate trávou alebo medzi plodinami. Na záhon rozuma nie je ani centimeter odhalenej pôdy, chémia sa nepoužíva, poškodila by mikrobiálny život záhona, hnojenie nie je potrebné, do výživového žľabu sa dáva všetka dostupná organika, od konárov stromov, cez burinu až po pokosenú trávu a odpad z čistenia zeleniny a ovocia v domácnosti. Ťažko pracovať pri pestovaní zeleniny a ovocia na záhonoch rozuma sa ani nedá. Práca s rýľom a motikou je vylúčená, polievanie je minimalizované, sadenie je zjednodušené, zostáva už len zber úrody a pravidelné doplňanie organiky do výživových žľabov. Záhon rozuma je mojou odpoveďou na vetu 10 árov, to máte na robotu dosť. Pre začiatok som spravil 4 záhony. Koncom zimy som podľa Bublikových rád vysial na jeden z nich hrášok, reďkovku a šalát. Na ďalší som vysial mrkvu spolu s cibuľou, aby sa navzájom ochraňovali, jeden som venoval petržlenu s cibuľou a na poslednom som spravil parenisko. Neskôr pribudol ešte jeden z cviklov. Katka vysiela to isté, ale klasickým spôsobom, do hriadok na zríľovanej nezamulčovanej pôde. Tým sa nám naskytla príležitosť porovnávať zeleninu z bežného záhona so zeleninou zo záhona rozuma. Na záhon rozuma narástli krásne reďkovky, neporovnateľné s neduživými reďkovkami z bežného záhona. Na bežnom záhon mali malé listy s početnými dierkami od hmyzu, kým na záhon rozuma mali krásnu vňať, deravú len sem tam. Všimol som si, že vo výživovom žľabe žijú pavúky, ilustr 6 pavúk, tým si vysvetľujem, že listy reďkovky neboli tak silne napadnuté hmyzom. Keď bola reďkovka z bežného záhona, šachnatá, čiže dužina začala byť zvnútra drevnatá, na záhon rozuma boli reďkovky ešte stále šťavnaté. Veľmi povzbudivé rozdiely. So zeleným hráškom to bolo podobne ako s reďkovkou, iba so šalátom to bolo opačne. Na záhon rozuma šalát pekne vzišiel, rástol ale pomalšie a nezaviazal hlavy. Na bežnom záhon vyrástli pekné hlavičky šalátu. Katka však šalát polievala. Ja som nepolieval vôbec. Zajímavá situácia bola s petržlenom. Petržlen krásne vzišiel a rástol až do leta, kedy prišlo najväčšie sucho za posledných 140 rokov, vtedy už bola zálievka nevyhnutná. Na bežnom záhon petržlen nevzišiel vôbec nielen Katke, ale ani žiadnemu zo susedov. Niektorým vzišiel až na druhý alebo na tretí výsev. Keď som budoval záhony, jeden zo susedov, starší pán sa začal zaujímať, čo robím. Vysvetlil som mu princíp záhona. Zaujalo ho to, ohláste ma, keď budú nejaké výsledky, povedal. Ohlásil som ho v druhej polovici júna. Dal som mu za náruč mrkvy, petržlenu, kalerábu a cvikle. Úžasné, obdivoval, my sme mali takú mrkvu až na jeseň. Aj sme ju prestali pestovať, nerástla a ak aj nejaká vyrástla, nedala sa uskladniť a začala hniť. Keby som ja mohol mať taký záhon. Vykopať záhon je najmenej, vravím mu, a organického materiálu máte dostatok. Pomôžem vám s tým. Sused, moja žena neznesie v záhrade ani stebielko trávy, povzdychol si. Spomenul som si pritom na citát z knihy Revolúcia jednej slamky od Masanobu Fukuoka. Tým najdôležitejším faktorom nie je až natoľko pestovateľská technika, ako stav mysle pestovateľa. Celý proces začína zmenou mysle, až potom nasledujú kroky k záhrade v súlade s prírodou. Odmakaj si to na začiatku, aby si už potom nemusel. Prvým krokom permakultúrneho dizajnu sú vodozádržné opatrenia. Podstata je jasná už od staroveku, na svahu musia byť terasy. Bývalý vinohrad, ktorý som sa chystal premeniť na záhradu, bol v kamenistej pôde. Z hornej časti svahu dažde vyplavili pôdu do spodnej. Hore to vyzeralo tak, ako by pôdu niekto vyložil kamienkami v snahe vytvoriť na pôde mozaiku. No a v spodnej bola naplavená pôda až povrch múrika s plotom oddeľujúcim náš pozemok od susedovho. Ak chcem niečo získať, musím preto niečo urobiť. Ak chcem získať peniaze, musím najprv investovať peniaze. Ak chcem získať čas, musím tomu spočiatku venovať čas. Ak chcem vytvoriť záhradu fungujúcu bez zbytočnej práce, musím do nej najprv vložiť svoju prácu. Prvú terasu som vytvoril s likvidovaním 77 kusov kovových stĺpikov.
Rozbiť 77 betónových základní pod stĺpikmi nie je žiadna zábava, no mal som šikovného pomocníka, ktorému ako odmena stačilo železo zo stĺpikov. Z rozbitých betónov som spravil múrik v hornej časti záhrady a zaplnil ho naplavenou pôdou zo spodnej časti. Ako sa to teraz ľahko píše, no boli to týždne naozaj namáhavej práce. Pôdu ako betón som kopal krompáčom, preosieval kamene a fúrikom vozil cez celú záhradu hore kopcom na terasu. Keď to bolo hotové, ešte som sa ani nestačil pokochať vytvoreným dielom, keď som si uvedomil, že je to slepá ulička. Odkiaľ vezmem ďalšie kusy betónu a ďalšiu pôdu? Ak by som ich aj zohnal, ako ich dopravím do záhrady? Do našej záhrady nie je prístup ťažkou technikou, medzi garážou a domom je len úzky priechod. Celá parcela je obklopená susednými záhradami. Študoval som terasovité polia celého sveta a odpoveď som našiel v afrických terasách. V jednoduchosti je krása. Afričania začnú zhora nadol, motikou jednoducho odkopú pás zeme do roviny, pod ním ďalší a ďalší. Steny terás stačí nechať zarásť trávou a je to. Rovnakú techniku radil aj Boris Bublik, ktorého metódy som si pre jeho systematický prístup bývalého matematika veľmi obľúbil. Cez Borisa Bublika som sa oboznámil so záhonmi rozuma. Tie sú ako stvorené do našej záhrady a zároveň mi dali odpoveď na ďalšiu otázku a to, aké široké majú byť terasy. Ak bude na každej terase jeden záhon rozuma, jej šírka bude 180 až 200 cm. Vybudovanie záhonov dá trochu zabrať, ale je to oproti každoročnému rýľovaniu maličkosť, jednorazová práca. Jeden z mojich susedov 62-ročný pán rýľuje záhradu každý rok od svojich 12. V sezóne 2023 oslávil jubileum, rýľuje už 50 rokov. Je to pre mňa taká každoročná skúška, povedal. Už ma to nebaví, posťažoval sa asi v polovici rýľovania. Sused, veď nerýľujte, dnes sa už pestuje bez zásahov do pôdy, navrhol som mu. Ale, zvyk je železná košeľa, odvetil. Keď k nám zavíta návšteva a príde reč na vlastnú zeleninu, ako hrdý pestovateľ ich vždy volám, nech sa idú pozrieť do záhrady. Iba jedna skupina ľudí také pozvanie rázne odmietne. Sú to ľudia, ktorí museli pracovať v záhrade od detstva a nikdy ich to nebavilo. Tí povedia niečo ako, daj pokoj, v záhrade som sa už narobil dosť. Záhrada im asociuje ťažkú prácu, rýľovanie, nekonečné okopávanie, s kilometrami nachodenými s krhlou v rukách, s bolestiami chrbta a kolien. Kúpiť si zeleninu v ktorúkoľvek dobu v roku pre nich znamená veľký pokrok. Koniec prvej časti. Knihu Záhon rozuma, ako si dopestovať zdravú zeleninu bez rýľovania, okopávania a zbytočného polievania, si môžete zaobstarať v e-shope pestujmezdravo.sk.